Ahoj človek a vítaj pri ďalšom mojom novom videu. Pohodlne sa usaď a započúvaj sa do astrologických tendencií tohto obdobia. Čaká nás magický nov, prstencové zatmenie slnka a slnovrat. Čo nám silná konštelácia prinesie? Jún 2020 ponúka naozaj magické astrologické úkazy. Po ohnivom splne v znamení strelca, ktoré doprevádzalo aj zatmenie mesiaca, príde 26.2020 presne o 23.43 slnovrat. Zajtra vlastne. Bude to znamenať najdlhší deň v roku. Noci sa predlžujú a dni sa postupne skracujú. Ak sa pozrieme do histórie, slnovrat bol vždy sprevádzaný rituálmi, v ktorých išlo vždy o oslavu života, slnka a zeme. 21.6.2020 v nedeľu o 8.41 sa tu pridá aj magický nov. Na oblohe budeme aj svedkami prstencového zatmenia slnka. Táto trojica konštelácií zliata akoby do jednej bude tento víkend veľmi silnou konšteláciou, ktorú budeme rozhodne cítiť na mnohých úrovniach. V noci môžeme pozorovať tzv. Striebrité nočné svietivé oblaky. Ideálna doba je po 22.30. Nov prebehne v znamení raka 21.6.2020, nedeľu. Astrologia ukazuje čas 8.41 ráno. V spoločnosti môžeme pocítiť nadmerné emócie, iracionálne správanie, možnú vlnu burlivých protestov, urážanie sa pre rôzne názory, možná strata priateľov pre odlišné vnímanie reality, udalosti, rozdielnosť vo vnímaní hodnot. Hra ega bude naozaj silná. Nedajte sa zmámiť svojim egom. Bude chcieť hrať tie svoje zapeklité hry. Toto budeme vidieť aj v politickom dianí. Aspekt Luny ako ženy a aspekt Slnka ako yangového mužského princípu bude spôsobovať určitý rozpor. A to sa bude prejavovať aj v spoločnosti v naozaj šialených odtieňoch. Saturn v 11. dome poukazuje na roztrieštenie spoločnosti, polarizáciu v náboženských, politických a iných témach. Jupiter, Saturn a Pluto sú vo väzbe v Kozorožcovi. Táto trojica sa prejaví v napätí na plutonoid Eris. Astrológovia spomínajú väzbu na 24. stupeň Barana, čo znamená silné pnutie. Mars v rybách toto pnutie na pár dní zosilní. Čierna luna v Baranovi prinesie do hmoty ohnivú atmosféru. Telo. Zamerajme sa na detoxikáciu vnútornosti, pretože rakov ovplyvňuje žalúdok, pečeň a žlčník. Takže je to ideálny čas na detoxikáciu organizmu. Ak chcete posilniť pečeň, žalúdok, žlčník, je ideálna doba na kúry a očisty práve tento víkend. Rak sa spája s listom, uhlohydrátmi, vodou. Je to obdobie vlhkosti. Pozor na ukladanie tuku v tomto čase. Uhlohydráty sa budú naozaj dobre zhodnocovať. Telo si v tomto čase aj pri ubúdajúcom mesiaci ukladá lepšie nepotrebné uhlohydrátové kalórie. Byt a záhrada. Dni listov sú ideálne na umývanie, čistenie čohokoľvek. Pretože v dňoch listov potrebujeme menej čistiacich prostriedkov, bude sa nám veľmi dobre upratovať. Čo tak vyčistiť byt, povyhadzovať zbytočné rárohy, konečne sa ich vzdať a priznať si, že mnoho vecí v skrini a celkovo v byte už nepotrebujeme? Tento víkend je ideálna príležitosť. Vyčistiť byt aj myseľ, poupratovať priehradky doma aj v hlave, čistenie domácnosti a aj psychiky. Fyzické aj mentálne. V dňoch listov, keď je mesiac v znamení raka, rýb, škorpióna, sa však nikdy nepokúšajte čistiť okná. Radšej si napustite vaňu a relaxujte.
Výnimka tu naozaj potvrdzuje pravidlo a múdre bytosti, ktoré sledujú fázy mesiaca, hovoria, že v ňoch listov sa neodporúča umývať okná kvôli vlhkosti a predpokladaným častým zrážkam. V dňoch listov teda počítajme s vyšším množstvom zrážok. Dni listov využíme na hnojenie rastlín. Ubúdajúci mesiac je vhodný na sadenie hlávkového šalátu. Pri pribúdajúcom mesiaci sa darí šalátom na rezanie. Psychika. Račím elementom je voda. Voda ako liečebný prostriedok bude tento víkend preto veľmi silná. Kúpele budú dobrou relaxáciou, z ktorej sa dá načerpať veľa energie. Rakov silno definuje element vody. Rak, rovnako aj škorpión a ryby, má teda naozaj skvelý prístup do oceánu podvedomia a sú to naozaj hĺbky. Tieto hĺbky, ako to už býva, bývajú však často zradné. Pozor, aby ste sa v nich neutopili. Hovoríte si, že to na vás ako na raka nesedí? Nie je však rak ako rak. Rozhoduje množstvo aspektov. Astrológia je celá veda. Odporúčam vám sledovať pri zisťovaní vašich darov a prekliatí naozaj všetky aspekty. Dátum narodenia, čas narodenia, tiež v ktorom postavení je bojový Mars a v ktorom je Luna, v ktorom postavení je ničivý a kreatívny Urán. Astrologovia to všetko vedia. Z aplikácie možno zistíte, k čomu máte sklony, čo vás ovplyvňuje, na čo si dať pozor, čo naopak využiť a na čom stávať. Tieto mobilné aplikácie nie sú však presné. Pochopíte však niektoré vaše tendencie. Pre presnosť sa vždy poradte s astrologom. Mnoho z nich pracuje aj cez Skype a je to fakt pohodlné. Stojí to za to. Budete vedieť, aké sú vaše pasce a aké výhody. Vráťme sa ale k nášmu novu. Obdobie silného novu možno využiť tento víkend na upevnenie rodinných vzťahov. Taktiež na recykláciu starých, zaprášených rán a kryút, ktoré sú možno vo vašom podvedomí uložené už celé 10 ročia. Hrozí nám pásca nechať sa pohltiť v komunikáciách nadmernými emóciami. Pozor na túto páscu. Buďme trošku v emóciách triezvi. Buďme zakorenení, uzemnení a nepodliehajme iracionalite. V tomto období budú tieto račie pásce obzvlášť silné. No, bude obzvlášť silný pre rakov, ale bude to výzva aj pre nás všetkých. Raci to budú mať však v extra zosilnenom formáte. Pripravte sa. Tendencie v tomto období. Astrologovia odhadujú zmeny v septembri, októbri. Už koncom septembra tu bude konštelácia shodná s postavením, aké tu bolo v korone na prelome marca a apríla. Môj odhad podľa vízií a snov je prelom októbra a novembra. Pokus o druhú vlnu korony? Alebo prejav finančnej krízy? To sa dozvieme už čoskoro. Už teraz je však cítiť, aké si ticho pred búrkou. Leto prinesie mnohé nové témy. Je to ako by niekto menil billboardy každý deň a lepil na nich nové témy v rekordne krátkom čase. Astrologovia vidia podobnosti korona aspektov, ktoré tu už boli aj v marci budúceho roku 2021. Saturn sa aktuálne hýbe v dome financií, čo by mohlo zdôrazňovať ťažkú ekonomickú situáciu jednotlivých krajín. Toto sú následky korony. Teraz to začneme skutočne vidieť na rôznych priečkach. Čo zaseješ, to zožneš. Prijavia sa desivé následky hurikánu korona. Oj, kiež by som sa ja aj astrologovia mýlili. Ale aspekty sú dosť jasné. Aktuálne je v kolektívnom nevedomí veľa strachu. Senzitívni ľudia, dávajte si pozor, čo a koho si púšťate k telu. Čo čítate, s kým sa stretávate, o čom diskutujete, čím sa krmíte, akými informáciami. Platí to na všetkých úrovniach. Rozlišujte, čo si do seba pustíte a čo nie. Toto obdobie
bude náročne zahlcujúce. Ak je to potrebné a ste unavení, zatvárajte si svoje senzory, a to hlavne v týchto junových silných konšteláciách. Veľa ľudí aktuálne vstupuje cez sny do protonového poľa. Je to kolektívne nevedomie. Takto niekedy aj podvedome odčítavame z akýchsi uložených informácií, je to databáza, galéria, mediatéka, planéty Zem. Niekedy teda ani nevieme, prečo sme nadmerne unavení a nasávame to, čo nie je naše. Hypersenzitívni ľudia sa na to dokážu napojiť celkom prirodzene. Vlastne mnohí ani nevedia, že to robia a mnohí ani nevedia, čo majú k dispozícii. Cez sny sa dostávajú často k recykláciám planéty. Hrozí však, že ak si toho príliš veľa pustia dnu, nebudú dobre spať. Aktuálne sa totiž recykluje utrpenie Mars, a to na veľmi hlbokých úrovniach. Táto práčka je už spustená od novembra 2019, kedy čierna luna v rybách priniesla temné tendencie nekonečných rýb. Ryby sa občas pod závojom zapadnúť do určitej skupiny, byť akceptovaní a ocenení, ľúbení, ocitávajú v trochu psycho a až paranoidných stavoch. V extrémoch je tam niekedy silný motív obete. Tieňový aspekt čiernej luny v rybách sa prejavuje až v psychickom narušení jednotlivca. Toto tu bolo koncom roku 2019. Silný motív obete. Obeť, ktorá je pre lásku, ocenenie, prijatie, schopná urobiť čokoľvek. Napadá mi tu rozprávka o morskej panne, ktorá riskovala, že sa pre lásku zmení na penu. To je skutočná deštrukcia. Túto čiernu lunu v rybách vystriedala teraz čierna luna v baranovi. Aspekt vody sa nám teraz zmenil v čiernej lune na výbojné ohnivé energie. A keďže sme v kovovom roku, oheň a kov vytvárajú silnú iskru. Prejavy agresivity sme si mali možnosť všimnúť v Amerike, kde sa po smrti Georgea Floyda rozputalo peklo. Bol to práve 29. máj 2020, kedy sme boli už v predsplnovej ohnivej fáze. Boli tu mocné dni leva, ktoré predznamenávali ohnivú energiu splnu, ktorý prišiel spolu so silným zatmením mesiaca v ohnivom strelcovi. Bolo to 5. júna 2020. Trojitý oheň sa prejavil aj v hmote. Rozbijanie výkladov, rabovanie obchodov, zapaľovanie aut, použitie ohňa, to je čierna ohnivá luna v baranovi. Dni ohnivého leva v zosilnenom aspekte predsplnovskej ohnivej luny v znamení strelca. Agresia ako prejav hnevu, to je spolupráca ohňa a kovu. Dlho potlačaná krivda vstúpila v období splnu do hnevu a prešla pod závojom boja o slobodu do obdobia akéhosi podivného zúčtovania. Objavujú sa staré krivdy a boľačky. Spôsobuje to retrográdna Venúša a Merkur. Aj preto budú témy v júni jasné. Očistiť svoje staré rany. Jednotlivé národy sa s touto saturnovskou úlohou, ktorú znásobuje Venúša, budú vyrovnávať po svojom a každý inak. V spoločnosti znamená tento mesiac výbuchy agresie hnevou, ktoré môžu smerovať do deštrukcie. Typický príklad je prípad tragického incidentu z Vrútok, ktorý sa udial po splnovom období. Bol to práve 11. jún 2020. 5. júna 2020 prebehol ohnivý spln v znamení strelca. Keď sa pozrieme na 11. jún 2020, je to obdobie krátko po splne. V astrologii tu vidíme znovu aspekt rýb, ktorý som už spomínala. Ryby prinášajú svoju tienistú podobu v tom, že sa v extréme môže prejavovať totálna psychoiracionalita. Ryby vedie akási bezbrehá nekonečnosť. Tá má svoje pozitíva a aj negatíva, ako každý aspekt. A keď je človek neuzemnený a nechá sa ovládať svojimi emóciami, v afekte sa môže stať niečo, čo má v závere tragické následky. Hnev sa nakoniec otáča často do deštrukcie. Tento incident sa nakoniec skončil tragicky aj pre samotného útočníka. Duše majú rôzne cesty. Sú to dnes už iba domnienky, čo spustilo hnev agresora.
Niekedy sa vyplavia staré krivdy príliš rýchlo. Ak sú dlho potlačené, celé roky, 10 ročia, dekády. V jednom momente je to zrazu ako výbuch v tlakovom hrnci. Toto môže mať v závere tragické následky. Zaujímavé sú čísla tohto incidentu. 11.6.2020 objavujú sa nám tam dve jednotky ako čísla komunikácie. Čo chcel odkomunikovať s nožom 11.6.2020 mladý chlapec Ivan? Aký bol jeho skutočný motív? Zlosť, krivda, šikana či neprijatie v spoločnosti? Alebo to bol len skrat? To sa už žiaľ nedozvieme. S nadmernou račou emocionalitou hrozí v tomto období zosilnenie úzkosti, prejavov, paniky a samovrážd. Ak niekoho s úzkosťami či depresiami poznáte, venujte mu v tomto období dostatočnú pozornosť. Nezabudnime, že celý jún 2020 je doslova magický. Všetko má však dve strany. Táto mágia môže byť ako pozitívna, tak aj negatívna. Aktuálne sa recykluje utrpenie más a pekne to vidieť aj v politike. Témy západu sú iné ako v Európe. Napriek tomu je spoločným menovateľom akási krivda. Tá produkuje hnev. Ego, ak je nezrelé, prihlási sa možno o akt pomsty. Jednotlivé krajiny sa s tým vysporiadavajú po svojom. Amerika, téma rasizmu, práva černochov. Smrť Georgia Floyda vyvolala vlnu nepokojov. Vesmír privial tému rasizmu naspäť. Ide o vyrovnanie energií a krivd. Téma slobody a rovnoprávnosti. Základom je potlačený hnev masy, ktorý rozpútava dlho neriešená a hlboko usadená krivda. V Európe sa silno melie téma druhej svetovej vojny a fašizmus. Taktiež je tu otázka slobody, ktorá sa ale prejavuje úplne inak v inom formáte ako v Amerike. Celosvetovo vidíme častú cenzúru a zahmlievanie informácií pod pokrývkou najväčšej šľachetnosti a dobra. Mnohí ľudia vidia v snoch utrpenie z koncentračných táborov, sú to témy z kolektívneho nevedomia, tzv. Protonového poľa, kde sú uložené informácie planéty Zem. Tieto témy súvisia s obdobím Saturna vo Vodnárovi, v ktorom sme teraz. Obdobie fašizmu spadá tiež do obdobia Saturnu vo Vodnárovi, preto sú v ovzduši rovnaké témy. Taktiež pod Saturn vo Vodnárovi spadá aj rok 1964. Preto mnohí ľudia vidia podobnosti v Amerike s rokom 1964. Vidíme tu spoločnú tému všetkých saturnovských období. Je to strach a manipulácia. Je tam určitý závoj ilúzie. A vždy je všetko inak, ako sa prezentuje. Spomeniem aj pár dvojčiek v roku 2001. Je to taktiež to isté astrologické obdobie, Saturn vo Vodnárovi. Preto teraz v roku 2020 mizne z Amazonu kniha o mýtoch pádu dvojčiek. Prečo práve teraz, keď kniha bola na trhu roky? Táto udalosť nie je vôbec náhodná. Tieto obdobia majú silnú súvislosť. Hľadajme v histórii súvislosti a sledujme saturnovské roky vo Vodnárovi. Veľa sa naučíme. Preto teraz na Slovensku, v Čechách, v Poľsku a tak ďalej možno vidieť podobnosť s obdobím totality a cenzúry. Spozornime. Tieto témy nám Saturn ponúkol ako výstrahu, aby sme si uvedomili, čoho sa definitívne už zbaviť. Spoločným menovateľom je vo všetkých krajinách strach a akási stará krivda, ktorá sa v nove vyplavuje ako starý, usadený, zapálený hníz, ktorý chce ísť už von. Dajte tomu priestor a prečistite si svoje jazvy a rany. Budete slobodnejšie môcť kráčať ďalej. Saturn nám rúca všetko nefunkčné. Zrútenie starých modelov prináša však bolesť. Opäť je tu však pocit krivdy. Toľko som sa snažila a roky stavala svoj podnik na nohy a za pár mesiacov som v strate. Milujem, odpúšťam, prepáč, ďakujem. Havajská technika Ho'oponopono nám pomôže v krízach. Stačí si hovoriť v duchu tieto 4 zázračné slová
a pomyslieť na svoje boľačky alebo hnevy či frustrácie. Retrográdne planéty Jupiter, Saturn a Pluto znamenajú abnormálne zrýchlenie niektorých procesov. Aj preto obstojí len ten, kto bude pružný. Kto dokáže akceptovať súčasný stav, ale aj posúvať sa ďalej. Trojica planét Jupiter, Saturn, Pluto je šokujúcim aspektom. Obrazne povedané je to, ako keby nám niekto neustále bral predmety z nášho bytu. A my iba kričíme, aspoň toto mi nechaj. Saturn, Jupiter a Pluto sú však neúprosné. Vracajú nás neustále do starých, nevyriešených sporov a lekcií. Je to fakt únavné a bude nám treba veľa, veľa trpezlivosti, aby sme lekcie rozluštili a posunuli sa ďalej. Prijatie, odpustenie. Odvaha a odolnosť ako kľúče tohto obdobia. Vedieť byť v harmonii aj na rozbúrenom mori. Ísť svojou cestou aj napriek nesúhlasu priateľov, rodiny, známych a tak ďalej. Polarizácia bude v spoločnosti veľmi silná. Ja som v tejto skupine a ty stojíš inde. Čo si to vlastne dovoluješ myslieť si niečo iné? Svet sa momentálne delí na rôzne skupiny. Ale to je roztrieštenie a deštrukcia. Je v tom zase iba ego, ktoré nás blokuje vyrásť. Mať trpezlivosť hlavne sám so sebou a nenechať sa odradiť ísť ďalej. To bude úloha číslo 1. Uzemnenie ako hlavná téma ľudstva, posilnenie prvej základnej čakry, kde stojím, čo potrebujem a čo už nechcem. Zlyhaj 1000 krát a veľa sa naučíš. Musíš ale chcieť zlyhať, aby si sa mohol postaviť na nohy a začať inak. Na novo, so skúsenosťou. Ako už nie a ako áno. Vesmír ľudstvu vracia témy ako fašizmus, strach, ilúzia, manipulácia, slepá poslušnosť, diktatúra. Tieto lekcie sa striedajú v rôznych farbách, aby sme sa už zbavili starých modelov. Ľudstvo musí disponovať väčšou odvahou a odolnosťou. Musíme vedieť čítať medzi riadkami a vedieť rozlišovať klamstvo, manipuláciu a zahmlievanie. Téma slobody a strachu. Lekcie a poučenia. Poprvé, prevziať za svoj život zodpovednosť. Po druhé, získať odolnosť v informačnom chaose, zdraví, no hlavne psychickú odolnosť. Po tretie, nepodľahnúť davovej psychóze a strachu. Po štvrté, očista. Chcíme sa noriť do nášho podvedomia, inak sa potopíme starými krivdami. Po piaté, nachádzanie spolupráce. Sila jednoty je cesta. Polarizovaná spoločnosť bude vždy smerovať do deštrukcie. Saturn vrátil do ovzdušia to, čo tu už bolo. A možno preto, aby sa ľudstvo očistilo a aby sme mohli naozaj nachádzať tie nové modely. Ako sa s tým vysporiadame? To záleží len na nás. Spoločnosť musí pochopiť, že v jednote je sila. Inak bude dochádzať k ešte iracionálnejším zvrátenostiam. Po šieste, odvaha a odolnosť nepúšťať si do seba toxické emócie vysielané vo videách, správach, na internete, médiách, od ľudí a tak ďalej. Vedieť odhaľovať lož. Po siedme, upriamiť pozornosť dovnútra, do srdca. Tam sídli ten najlepší odborník a guru, z ktorého treba čerpať. Návrat k prírode. Aktuálne sú predimenzované všetky izmy. V náboženstvách vidíme fanatizmus rovnako ako v politike. Neschopnosť prijať iný názor, to je nerovnováha piatej čakry. Hrdlo, krk. Ak máme piatu čakru v rovnováhe, vieme prijať iný názor a vieme vstupovať do diskusie. Nepotrebujeme sa obraciať k dogmám. Aktuálne má väčšina ľudí piatu čakru pod alebo až predimenzovanú. Všimnime si to aj v politike. Vládne takmer nemožnosť normálne diskutovať. Pocit moci prebíja to, čo sa prezentuje ako to zvrátené, ale opak je pravdou. Tí, ktorí sú mediálne linčovaní ako konšpirátori, disponujú obrovským poznaním, nie iba informáciami a naučeným papouškováním, ako hovoria bratia Češi.
duchovná arogancia, ale aj otrávenie sveta vlastným dogmatickým poznaním, ktoré sa opiera o moc a ego a ktoré neslúži na rozvoj jednotlivca a spoločnosti ako celku, ale slúži na upevnenie moci a diktatúry. Toto je obdobie roku 2020. Všetko zlé je ale vždy na niečo dobré. Saturn všetko zbúral. Trojica planét, Jupiter, Saturn a Pluto zrýchľuje procesy. Venúša vyťahuje staré krivdy. Ale toto je čas na zrecyklovanie starého odpadu a na vytváranie čohosi nového. Temné síly nám budú celý rok ukazovať na to, že je čas zobrať zodpovednosť za svoj život. Nenechať sa zmanipulovať, odradiť. Je to však proces a budú tu opakovane používané tie isté stratégie. Výzva bude zachytávať ich, byť si ich vedomí a byť voči ním psychicky odolný. Po 8. veľká emocionalita sa dá využiť na vstup do oceánu podvedomia, náprava starých krivd a bolačiek. Nebojme sa vidieť tie všetky rány, ktoré sú otvorené a krvácajú. Možno je tam jazva, ale bolesť a zlá spomienka tam ešte ostala. Toto sa týka aj jednotlivých národov. Po 9. vstúpme do hĺby nášho podvedomia a nebojme sa bolesti. Bez bahna predsa niet lotosu. Zvláštna konštelácia bude transformačná. Po 10. odvahe prejaviť pravdu a priznať zranenia nájdeme nový zdroj síly. Toto sa bude týkať aj na úrovni más. Záleží, či zvíťazí zranené ego. Len nezdravé ego chce bojovať. Len zranené ego má túžbu pomoci. Len nahnevané ego má chuť bojovať. Ale zdravé ego chce spájať, diskutovať, dospieť k riešeniam, ktoré sú v tej chvíli tie správne, a to na mnohých úrovniach. Zdravé ego vidí celok ako skladačku puzzle, ktorá nie je o jednotlivcovi, ale je to pavučina vlákien, kde ide o dobro a rast spoločnosti ako celku, ktorá tvorí obraz skladačky. Aké budú udalosti v tejto konštelácii, to sa dozvieme už nasledujúci týždeň. Prstencové zatmenie slnka sa najviac prejaví v Indii, v Afrike, v Nepáli. Predpokladá sa, že tam, kde ho bude vidieť najviac, aj najviac ovplyvní udalosti a dianie. Možno sa na týchto miestach prejavia zemetrasenia, výbuchy, sopky, hurikány. Dávajme si na seba pozor a nezabudnime využiť túto konšteláciu pre svoj rast. Bude to naozaj dobrá príležitosť. Využijme magický nov. Po slnovrate Luna zmizne 21. júna presne 8:41 ráno. Oddychujte, dumajte, recyklujte, vyhadzujte to, čo nepotrebujete, a to aj fyzicky, aj psychicky. Plánujte, bilancujte, vizualizujte, meditujte, použite všetko k vášmu posunu a rastu. Magický jún bude naozaj očistný a bude to skutočná jazda. Svetlo všetkým nám a buďme bdelí, priatelia. Ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj alebo ho pošli niekomu, o kom si myslíš, že by to mohlo byť pre ňo zaujímavé a mohlo by mu video pomôcť. Majte sa krásne, starajte sa o seba, o svoje telo, o svoju dušu a zase niekedy na budúce. Bye bye!